Keď to nechcete vidieť, tak jednoducho ste si nasadili slepecké okuliare. Mám pocit, že naša opozícia žije iba zo svojich tajných želaní, ako by malo Slovensko byť na tom čo najhoršie. A keď sú potom konfrontovaní s nejakou reálnou situáciou, tak zrazu sú ticho a nevedia odpovedať. A to je aj tento príbeh. Čiže nebudeme sa riadiť pocitmi a dojmami tých, ktorí vlastne dlhodobo sú napojení na štátny rozpočet, žijú z dotácií, ktoré navyše ešte aj čerpajú v rozpore so zákonom. Ale budeme sa snažiť tak, aby tá ekonomika dostala svoj impuls, pretože ak ste si všimli, všetky ekonomiky, na ktorých je Slovensko závislé, majú vážne problémy z pohľadu nejakého ekonomického rastu. Ak sme závislí, či si nemecký zákazník objedná naše vyrobené autá, musí nám záležať aj na tom, aby sme tlačili na európskej úrovni k tomu, aby napríklad ceny energií boli čo najnižšie, pretože to samozrejme môže pomôcť rozhýbať ekonomiku. Čiže všetky aktivity predsedu vlády v tejto otázke aj v Európskej únii majú priamy dopad na slovenskú ekonomiku. Obranný priemysel, ktorý máme aj v programovom vyhlásení vlády, výrazným spôsobom prispieva k rastu, ak vôbec nejakému, tak práve ten nárast tých obranných výdavkov.